Som rád, že vonku nám počasie praje. Už som myslel, že túto modlitbu s misionármi budem natáčať kdesi vonku, ako sa hovorí, na ulici. Dnes nám už poteplelo, máme -17, ale keď som bol dneska vonku, tak som pochopil, že by to bolo ešte stále veľmi náročné aj pri tých teplých -17 stupňoch. Tak preto sa stretávame tu v návštevnej miestnosti nášho Salesiánskeho domu v Jakutsku, aby sme mohli aj takto spojení s vami si povedať zo pár noviniek a spoločne sa pomodliť. Novinky, čím žijeme, spočívajú možno v takých jednoduchých veciach. Boli tu posledné 3 mesiace s nami misijní dobrovoľníci Pavol aj Mária Jarkovský, ktorí sa snažili, aj sa im to úspešne podarilo, podať dokumenty, papiere, urobiť skúšku z ruského jazyka. A pevne veríme, že teda od leta tu budú s nami nepretržite minimálne jeden pastoračný rok. To isté platí aj o našom spolubratovi Peťovi Lorencovi a v Aldane o spolubratovi Ferkovi Čunderlíkovi. Takže toto sú také posledné novinky, s ktorými sa môžeme možno aj pochváliť, ale z veľkej strany aj tak poďakovať Pánu Bohu za to, že nám dáva aj takto konkrétne najavo, že tu na nás myslí a že na nás nezabudol. Taktiež budeme mať veľkú chvíľu, kedy v druhej polovici marca nás navštíví otec biskup. Spolubratia, ktorí sú tu dlhšie, tak vravia, že 3 roky tu nebol. Jeho diecéza je väčšia ako celá Čína dokopy. Pán biskup Kiril Klimovič má na starosti celé územie od Irkutska až po Vladivostok. Preto tie návštevy sú také zriedkavejšie a zároveň budeme mať možnosť sa spolu s ním stretnúť aj kňazi, aj niektoré reholné sestry z východnej časti jeho diecézy, aby sme spoločne oslávili 20 rokov našej farnosti a zároveň aj 200 rokov od narodenia Dom Boska. Pozvali sme bratov, sestry, otca biskupa, oni toto pozvanie prijali a teda máme takú veľkú radosť, že z tej príležitosti vyslúži otec biskup aj sviatosť birmovania niektorým našim veriacim aj v Aldane, aj v Jakutsku. A zároveň sa teda budeme môcť stretnúť a pán biskup už tak 2 týždne pred Veľkou nocou, pred Zeleným štvrtkom posvetí oleje, ktoré väčšinou teda otec biskup robí toto posvetenie olejov na Zelený štvrtok vo svojej katedrále v spojení so svojimi kňazmi. V našej diecéze je to také špecifické, je to také mimoriadne, že sa stretávame 2 týždne pred Veľkou nocou na jednom mieste a potom na Zelený štvrtok vo svojej katedrále sa otec biskup stretne s druhou časťou diecézy. Takže toto je taká radosť, ktorú máme a s ktorou sa tak aj delíme a zároveň aj prosíme o modlitby aj na tento úmysel. Aby celá tá starosť, aj tá organizačná starosť, aby bola Pánu Bohu na slávu a aby sme sa s viacerými bratmi, sestrami mohli tak povzbudiť k takej horlivej práci za spásu duší, za evangelizáciu v týchto podmienkach, ktoré nie vždy sú možno, že také najľahšie. Ak dovolíte, by som tento úmysel za toto naše stretnutie aj za všetkých bratov, sestry, ktorí pôsobia v našej diecéze, by som chcel obetovať spolu s vami tento desiatok svätého Ruženca. Môžeme sa spolu pomodliť 4. desiatok bolestného Ruženca, ktorý pre nás niesol kríž. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás niesol kríž. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych,
teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás niesol kríž. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás niesol kríž. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás niesol kríž. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás niesol kríž. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás niesol kríž. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás niesol kríž. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás niesol kríž. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás niesol kríž. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý pre nás niesol kríž. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Zo správnych odpovedí, ktoré prišli na súťažnú otázku z minulého mesiaca, vyberáme Lauru Kováčovú z Námestova, ktorej ďakujeme za jej správnu odpoveď. Obuv, ktorú tu nosíme v zime, tak sa nazýva buď unty alebo válenky. Otázka na tento mesiac, ktorú nám môžete poslať na mailovú adresu sdbsdb.jakutsk@gmail.com, znie: ako sa volá otec biskup našej diecézy a kde býva, kde je jeho sídlo. Ešte raz, ako sa volá otec biskup, náš otec biskup našej diecézy a kde sa nachádza sídlo, kde býva, odkiaľ spravuje diecézu, aký je názov tohto mesta. Odpoveď môžete posielať na adresu sdbjakutsk@gmail.com do 15. marca. Ako každý mesiac na jedného zo správne odpovedajúcich čaká originál ruská čokoládka, ktorú dostane a ktorá bude doručená k nemu domov. Neviem, akým spôsobom vy prežívate pôst. My sme sa ako komunita dohodli, že čas sa bude viacej modliť, čas sa bude viacej postiť, v zmysle každý piatok o chlebe a o vode, aby sme takýmto spôsobom peniažky, ktoré ušetríme, mohli podarovať deťom, ku ktorým pravidelne chodievame v detskom domove, ktoré sa tam nachádzajú. Ak máte aj vy podobné predsavzatie, alebo ak aj vy nejakým spôsobom tak mimoriadne prežívate tento post, môžete to spolu s odpoveďou napísať do mailu. Radi sa povzbudíme a možno aj potešíme ostatných, ktorí nás pozerajú, ktorí sa s nami modlia. Verím, že nezabúdate a že sa aktívne zapájate aj do pôstnej aktivity Tehlička, ktorá každoročne podporuje misionárov, ktorí pracujú v tomto prípade v Afrike, ale pracujú takisto podobne ako my v neľahkých podmienkach na tom, aby prinášali ľuďom nádej, aby im prinášali svetlo, aby im prinášali evanjelium.
Ďakujem vám za vaše modlitby, ďakujem vám za vašu podporu a o mesiac sa uvidíme takýmto spôsobom opäť. Paká.